Ahojte a vítajte pri novom Goovy videu. Dneska mám zase s chôdzkami nabitý deň a tak som sa rozhodla si vás zobrať so sebou. Nech vidíte, čo všetko obeha, aké novinky, aké tipy získam, alebo ako to povedať. Už tu mám teda vývisek, vstávame a v naše vstávanie vyzerá nejak takto. Alfie si tam na druhej strane miestnosti vrčka, že už chce ísť von, takže pomaly pôjdeme. Vivinka mi dala high five práve. Aha. Takže ja sa idem obliecť a dať sa dokopy a uvidíte, aký dneska krásny deň budem mať. Dnes mám chuť sa cítiť krásne, priam božsky, tak som si obliekla tieto krásne šaty Afrodité. Sú české, sú z biobavlny a sú úplne úžasné. Hrozne ich mám rada. A tak môžem zobrať pesinka. Vivinka? Vivinka? Vivisek to nekašle. A Alfieho a pôjdeme. My sme už zvonku doma a chcem vám ukázať Alfieho, ako vyzerá, keď má ísť do sprchy. Vivinka už je osprškaná vo vaničke a Alfie je tu. Alfie, čo tam děláš? Ty nechceš ísť do spršky? Aha, a keď ho chcem vyťahnuť, normálne vrčí, ale teraz sa pred vami asi stydí. Aha, zavrčkal. No ideme do spršky, Alfie si celý špinavý. Ja sa tu už chystám raňajky, dám si mysli s mixit ovocím a týmto sojovým mliekom z DMK. Mám to tu ready a k tomu si zohrievam mlieko, pretože ja milujem teplé mlieko v cereáliach. Neviem, či viem jesť so studeným. Ak ste tu takí typci, tak dajte vedieť. A od toho sa presunieme sem do môjho eko kútiku. Ja mám dneska namierené do bezobalového obchodíku pre psy a ešte poriadne síce neviem, čo si tam vyberiem, ale mám nejaké možnosti, keby ma tam niečo zaujalo. Mám tu dva pytlíky vlastne plátené, keby som si tam chcela dať nejaké pamlsky alebo tak. Mám tu dve krabičky, takéto plastové, pekné zatváracie, skleničku. A okrem toho vždycky so sebou nosím nejaké ako veci pre každý prípad. Keby som sa rozhodla, že pôjdem na nákup, tak tu mám svoje sáčky na ovocie, zeleninu, pečivo. Tam vidíte schované ďalšie vo vnútri. Potom vždycky dobre je, aspoň teda mne sa osvedčilo, mať so sebou nejaké dve takéto IKEA proste sáčky, do ktorých môžem dať niečo, nejaké jedlo alebo podobne, nejaký vrep. A potom ešte mám také tušenie, že dneska by som mohla ešte skočiť trebárs do Forkys alebo niekam, kde by som si chcela odniesť nejaké jedlo. Takže si do batohu prihodím ešte takúto misku. A okrem toho mám svoju skladaciu tašku a tá moja skladacia taška vyzerá takto, dá sa zložiť, ale ja som bola lenivá, tak ju mám rozloženú. Je skvelá, normálne sa dá prehodiť cez plece, lebo má dlhé ucha a zmestí sa do nej 1000 vecí. Ja už ju používam niekoľko rokov. Takže takýto je môj malý ekokútik. Self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days trying to find a place where you and me can just be alone. Aha, pozrite, koho som našla. Zlakne sa. Aha, kto tam krúti chvostom? Ahoj! Idete všetci za Honzíkom? Marinku nikto nechce. Tak ja už som doma a chcem vám toho toľko povedať, pretože sa dneska toho toľko udialo. Bola som na niekoľko schôdzkach a navštívila som rôzne miesta, ako ste videli, vo Forkys som bola a dala si výborné kary a povidlovú českú buchtu. A
mám tu niekoľko vecí, o ktorých vám chcem teda povedať, tak sa idem do toho pustiť. Jednak som si, ako som na začiatku ráno vravela, že si beriem teda nejaké tie svoje sáčky, tak som si tam zobrala vo forky ďalšie vrepy. Tie budem mať na večeru Honzík a potom na obed my obaja. Okrem toho buchty. To je podľa mňa naozaj skvelý tip, že keď fakt tušíte, že by ste niekam si mohli zájsť, tak si proste ako zoberiete do batohu alebo do tašky alebo do auta proste nejaké tie svoje obaly, aby sme zbytočne neprodukovali ďalšie. I keď zrovna forky sme ako eko obaly, ale i tak proste keď si donesiete vlastný, tak je to ešte o čosi lepšie. Ďalšia vec a tá hlavná, o ktorej vám chcem povedať je, ako ste už videli v záberoch, tak som bola v bezobalovom kútiku Pes poteší. Nachádza sa v obchode do GG v ulici Osadní 5 v Prahe, myslím, že je to blízko Vltavskej, ako metrovej zastávky. A ide tam nejaká tramvaj, ktorou som dokonca išla, myslím, že dielnická. Každopádne, čo vám chcem povedať, vybrala som tam Alfimu Vivi nejaké pamlsky a taktiež riasu kelpu. Tá má byť dobrá na zuby, na zubný kameň. A o čo teda ide? Podľa mojich informácií je to jediný bezobalový obchodík v Česku obecne, kde vlastne vám na váhu predajú granule, alebo pamlsky, alebo práve nejaké takéto doplnky stravy, ako sú nejaké riasy, spirulina a podobne. Majú tam taktiež v skle nejaké proste ako psie piva, alebo psie proseka. Myslím, že sa to volá P-A-2-V ako poseko, akože packa. A taktiež ešte nejaké ďalšie výrobky, ktoré majú v skleničkách. Takže bez plastu. Je to veľmi príjemné prostredie, veľmi milá majiteľka. A okrem toho, že tam majú takéto proste bezobalové vecičky, tak tam majú krásne dizajnové veci. Dokonca si môžete nechať nakresliť vášho miláčika. Takže trochu uvažujem, že by som si nechala nakresliť Alfieho a Vivi. Vyzeralo to tam naozaj krásne a ak sa chcete na to pozrieť, určite mrknite do popisku videa, kde vám dám odkaz na tento obchodík. Myslím, že dokonca posielajú aj poštou, kedy vám to naozaj krásne bezobalovo zabalia, čo je skvelé. A len taká poznámka v duchu videa, ktorý som robila minule, ktoré sa volalo Buď takým vegánom, akým len dokážeš. Myslím, že to tak bolo. Tak presne tento princíp alebo presne túto myšlienku si zoberte aj do nejakej vašej bezobalovosti alebo ekologicnosti, alebo ako to povedať, kedy proste sa snažte, ale zase nemajte z toho stres, keď si občas proste kúpite niečo s obalom, tak si kúpite niečo s obalom, ale to, že sa snažíte, to sa cení. Takže ja idem Alfimu a Vivi dať pamlsok. Alfi, Vivi, ke mne. Sedni. Chceš ňaminku? Sedni si? No počkaj. Pozrite, čo práve Honzik robí. Viedá pesinkám papaní. Honzi, čo nám k tomu povieš? No, ako cukrový bez cukru. Po prechádzke s pesinkami som na 2 hodiny skysla pri práci a teraz sa idem odreagovať pri jednom YouTube videu. Sledujem totižto 2 vegánov z Kanady, ktorí cestujú po Amerike vo svojom venu, teda vo svojej dodávke a hrozne moc sa mi páči spôsob ich života. Asi to už prezradím, ako som na začiatku roka hovorila o nejakých mojich cieľoch, predsavzatiach v úvodzovkách, tak jeden z nich bol pracovať na prostriedkoch k tomu dosiahnuť nejaký svoj práve takýto veľký cieľ a sen. A tým je van life. Povedala som to, už to nejde zobrať naspäť. A ak nič o tomto štýlu života neviete, tak sa jedná o to, keď sa ľudia rozhodnú, že budú žiť v dodávke, ktorú si prerobili na taký svoj tiny house, kedy vlastne majú zariadený ten zadok dodávky ako obývačku, kuchyňu a spálňu v jednom, často aj záchod. A s týmto cestujú po svete. To je vlastne v skratke všetko. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte a ja sa idem pozrieť na tento vlog.
Tak ja už to tu chystám a ideme si zacvičiť. Honziček, čo si ideme zacvičiť? Neviem, to máš? Takže ešte nevieme, čo si ideme zacvičiť, ale ideme si zacvičiť, to je dobrý krok. Takže držte na palce. Tak my máme s Honzikom docvičené, osprchované a už pomaly budem končiť. Je 10 hodín, chcela som ešte zostrihať vlog ten minulý, ale nejak nestíham a už som unavená, tak to asi nechám až na zajtra. Odkladanie veci na zajtra nie je dobré, ale keď ste unavení, tak ste proste unavení a musíte ísť spať. Každopádne vám chcem hrozne moc poďakovať za zhliadnutie tohto videa. Určite mi napíšte do komentára nejaké vaše tipy, triky, ako obmedzujete odpad, ako sa snažíte viacej ekožiť, alebo ako to povedať. A hrozne moc sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Tak sa majte krásne, ste super. Čauky.